Tak takúto odolnosť som nezažila ešte pri žiadnom make-upe. L'Oréal Paris Skin Ink je semipermanentný make-up a korektor v jednom. Je vode, potu aj oteru odolný a dlhotrvácný. Najskôr ho 10 sekúnd pošejkujte a potom nanášajte v malých sekciách a hneď rozpracúvajte štecom. Je úplne tenký, splynie s pleťou a krytie viete vybudovať od ľahkého po stredné, vôbec nie je problém ani vrstvenie v kritických partiách. Má saténový prirodzený efekt, takže naozaj vyzerá ako druhá pleť a za mňa reálne vyzerá ako retuš. V DM drogerii je na výber strašne veľa odtieňov, takže určite nájdete pre seba dokonalý meč. Myslím, že už aj podľa môjho výrazu môžete vidieť, že je pokročilá hodina. Mám normálne bronzer, aj trošku púdru. To sa úplne, že nepohlo. Smrkala som niekoľkokrát. Trošičku tuto. Ja som ho testovala už niekoľkokrát. Bola som s ním aj na bežiacom páse a fakt som sa, že dosť spotila. Ja som normálne potom mohla ísť von bez toho, že by niekto poznal, že som sa predtým spotila. Sranda je, že ani miclárkou to nejde len tak ľahko dole. Tie prvé ťahy išiel len púder a bronzer a až potom, keď som pritlačila, tak išiel dole aj make-up.